Poverenia priateľa Janka privítať vás na dnešnom spomienkovom stretnutí pri príležitosti nedožitých 60. narodenín vlasti. Sú medzi nami ľudia, ktorých prítomnosť je taká samozrejmá, že si ju ani neuvedomujeme. Tak ako si neuvedomujeme vzduch alebo tlkot vlastného srdca. Často zabúdame, že je pre nás nevyhnutnosť, až strata nám to pripomenie. Tak ako nám strata blízkeho človeka pripomenie, ako veľmi sme ho milovali. Srdce našej zosnulej vlasti prestalo byť na veky. A nás táto správa všetkých zasiahla ako bolestivý šíp priamo do srdca. Niečo, čo človek nečaká, však kto by povedal, že jej čas sa už naplnil. Aj napriek chorobe, ktorá ju postihla, stále sme nechceli prijať neodvratný koniec jej života. Bolo to také rýchle a prekvapivé, že sme si to ťažko uvedomovali. Bola vždy tak skromná, prijímala svoj údel, ale bojovala. Verila v Boha, vo vyššiu silu a svojmu osudu sa napokon neubránila. Budeme si ju pamätať ako nenapadnú žienku, ktorá nenarobí vietor, ktorá ani slovkom neublíži. A preto veľa znamenala. Znamenala veľa svojimi ušľachtilými vlastnosťami, svojou silou znášať rany osudu tichosti, bez očakávania svetelnosti. A práve to je to, čo nás v tejto chvíli núti sa zamyslieť nad vlastnými životmi, nad našimi hodnotami. Sme tu a nevieme, kedy naša cesta vyústie do konca, ani nevieme, ako dlho budú blízki ľudia, ktorých si vážime medzi nami. Tak preto využijeme každú chvíľu, ktorú môžeme venovať tomu druhému. Žijeme pre tých ľudí, ktorých máme, pretože nič nie je samozrejme a každé srdce sa raz zastaví. K tomu by som pripomenul aj slova filozofa, mysliteľa Seneku. Nikto neumiera prískoro, iba že mu nebolo súdené žiť dlhšie. Každému je určená pevne stanovená hranica života a neposunie ju ničia horlivosť, náklonnosť ani láska. V súvislosti s nedožitými 60. narodeninami chceli by sme nie že urobiť vernisáž alebo čo, ale chceli by sme všetkým, aj keď mnohí o tom vedeli, že sa to pripravuje, odhaliť dlhodobú, dá sa povedať, celozimnú prácu jej manžela Janka, ktorý urobil bustu, respektíve relief svojej manželky. Na znak toho, jak veľmi ľúbil. No aby som to tak nadlačil, Janko, podarilo sa ti a myslím si, že s tvojou prácou by bola určite spokojná.